Žiť život, v ktorom vás po boku sprevádza majestátny štvornohý priateľ, je samo o sebe naozaj výnimočné. Obzvlášť, keď ten priateľ pre vás robí dennodenne výnimočné veci a to, čo vám na očiach vidí. Čo by ste boli ochotní dať na oplatku jemu vy? Ja mu okrem iného pravidelne doprajem esenciálnu dávku čistého, prírodného, bioaktívneho trojzložkového kolagénu Incapet Collagen, rokmi overený zákazníkmi, ktorým na svojich miláčikoch úprimne záleží a ktorí im chcú dopriať najlepšie z najlepšieho. Je vyrobený z morských rýb a jeho pôvod nie je degradovaný farbivami, chémiou ani žiadnymi prísadami, čo bol jedným zo základných atribútov môjho výberu. Vďaka už nadávkovaným sáčkom je podávanie extra jednoduché a uľahčuje to výrazne život. Incapet Collagen sa stal našou dennou súčasťou a jeho veľmi priaznivý vplyv na kvalitu srsti, kopít, kože a predovšetkým pohybového aparátu je výrazne viditeľný už po úvodnej dvojmesačnej kúre. Ja som si vybrala možnosť byť s našim Rickom čo najdlhšie, ako to bude možné. Vybrala som si Incapet Collagen. A čo vy?